Zdravím všetkých divákov tohto videa, moje meno je Obi a ja vás vítam pri tejto nie veľmi originálnej stavbe, ktorá by mala znázorňovať 2D, čo je názov nášho nového podcastu s názvom Dobrodružná dvojka. Čiže to bude podcast pod hlavným kanálom Abnormal Gaming, ale nájdete nás pod našim vlastným kanálom Dobrodružná dvojka. Ale týmto sa neodpájame od Abnormal Gamingu, len tvoríme takú jeho menšiu podsúčasť. Zatiaľ som hovoril len ja sám, dobrodruh číslo 1, a keďže sme dvaja, tak vám predstavujem dobrodruha číslo 2. Tak práve si ma preletel. Nevadí. No, Takže toto je Maťo a je to dobrodruh číslo 2. To som ja, Martin, alebo Cian, keď už. A som dobrodruh číslo 2 a som oveľa vtipnejší, pohľadnejší a múdrejší ako dobrodruh číslo 1. A rád veličuješ. Nie, to nie je pravda. Pozrite sa na tú stavbu. To je hnusná, hlavne to, čo je za ňou. To je neoriginálna stavba. Veď vidím. Si ju upravil. Nie, to ja s tým nemám nič spoločné, veď ja som tu teraz prišiel. To nie je pravda. Na mňa tú špinu nehodíš. Dobre. Takže čo budeme točiť vlastne? Teraz by sme mohli natočiť niečo prvé a to je to, ako odletím na mesiac. Nie, neopúšťaj našu zem. Som zdobil. Ale ja som myslel, aby si našim divákom skôr tak bližšie predstavil, čo vlastne bude Dobrodružná dvojka natáčať. Bližšie, tak to sa potom bude musieť vrátiť. Rozumieš? No. Bližšie. No dobre. Dobrodružná dvojka bude natáčať pravdepodobne mapy, dobrodružné mapy, ako ste si mohli vyvodiť z názvu. Dobrodružné mapy z Minecraftu. Tie chceme trošku roleplayovať, trošku ich zhumorniť a aj dabovať. A prekladať pre menej jazykovo zdatných divákov. A pre adventistov 7. dňa. Áno, a taktiež si budeme robiť srandu z rôznych kultov a odrôd kresťanskej cirkvi. Tak, dávam slovo Robovi, zatiaľ čo mu zničím túto vec. Tak práve si pokazil svoj život. To bolo moje životné veledílo. No tak to nebolo nič. Vypol som PvP, tak nič. Tak toto bola len takáto akože krátka informačka, ktorá sa týkala hlavne založenia podcastu s názvom Dobrodružná dvojka. A už v priebehu najbližších dní sa môžete tešiť na prvé video z našej série takých tých akože roleplayových, let's playov, dubbingových a humorných videí. Budú mať príbeh. Jednoducho budú mať príbeh, ktorý si myslím, že budete môcť ovplyvňovať aj vy pomocou komentov. Čo ty na to, Robo? Myslím si, že je to správny nápad. Áno, jednoducho príbeh. No príbeh ako... Každý má svoj príbeh. Každý má svoj príbeh. Tak prečo rozmýšľaš o mne, keď každý má svoj príbeh? A často budeme odkazovať naše humorné vtipy na niektorých iných humornejších ľudí, ako napríklad Piginko. Na ktoré tiež poskytneme linky, aby ste... Áno, Piginko bude v popise videa. Mohli by sme ho dať aj do intra. Nie, v intre bude... Vlastne áno, Piggy a Norbert. Veď to je tiež taká dobrodružná dvojka. Humorná dvojka skôr, ale... No, tak to je všetko. Nebudeme toto video ďalej predĺžovať, pretože máme na pláne točenie videí. Tak týmto poď sem, ešte mám taký úžasný nápad. Ty sa postavíš sem a... Nie, ty na druhé dečko. A natočíš to. A dáme epický pohľad dozadu. Pozeraj sa mojím smerom. Koniec!